Čím viac sme presvedčení, že tma existuje iba v ostatných, tým menej ju dokážeme rozpoznať v sebe. Dnes sa budeme venovať jednému z najzásadnejších pojmov analytickej psychológie Carla Gustava Junga – tieňu. Predtým, než začneme, budem rada, ak podporíš Akaša vedomia odberom, lajkom alebo komentárom. Ďakujem. Tieň patrí k tým Jungovým konceptom, ktoré sa v modernej populárnej psychológii často zjednodušujú. Niekedy sa opisuje ako temná stránka človeka, inokedy ako súbor potlačených emócií, traumatických skúseností alebo negatívnych vlastností. Takéto vysvetlenie však zachytáva iba časť toho, čo Jung týmto pojmom myslel. V analytickej psychológii je tieň omnoho komplexnejší. Predstavuje tú časť osobnosti, ktorú vedomé ego nepozná, odmieta, nedokáže prijať alebo ju nechce zahrnúť do svojho obrazu o sebe. Nie je teda samostatnou bytosťou ukrytou niekde v psychike. Je výsledkom samotného procesu, prostredníctvom ktorého vzniká vedomá identita človeka. A práve preto nie je možné hovoriť o tieni bez toho, aby sme najprv pochopili Jungovo chápanie vedomia, ega, nevedomia, persóny a procesu individuácie. Pretože to, čo v sebe nepoznáš, nezmizne. Zostáva súčasťou psychiky a môže naďalej ovplyvňovať to, čo cítiš, koho si vyberáš, koho odmietáš, čoho sa bojíš, po čom túžiš a ako interpretuješ svet okolo seba. Jung túto konfrontáciu nepovažoval za jednoduchú intelektuálnu úlohu. Bola preňho predovšetkým problémom morálnym. Ako napísal Carl Gustav Jung. Tieň je morálny problém, ktorý stavia pred výzvu celú osobnosť ega, pretože nikto si nemôže uvedomiť svoj tieň bez značného morálneho úsilia. Ego a vedomá identita. V Jungovej psychológii ego predstavuje centrum vedomého poľa. Je nositeľom vedomia vlastnej identity. Keď človek povie ja som a začne opisovať svoju povahu, hodnoty, presvedčenia, schopnosti alebo životný príbeh, hovorí z pozície ega. Ego vytvára určitú kontinuitu. Spája skúsenosti minulosti so súčasnosťou. Umožňuje nám vnímať seba ako relatívne stabilnú osobu, ale Jung upozorňoval, že ego nepredstavuje celú psychiku, je iba centrom vedomia. Psychika ako celok je podľa neho omnoho rozsiahlejšia. Veľká časť psychických procesov prebieha mimo vedomého vnímania. Človek teda nie je totožný s tým, čo o sebe vie, a práve tento rozdiel je základom pochopenia tieňa. Každá vedomá identita totiž nevyhnutne vytvára hranicu. Ak sa vedome identifikujem s určitými vlastnosťami, iné vlastnosti zostávajú mimo tejto identity. Ak si o sebe myslím, že som racionálny, môže byť pre mňa ťažšie prijať vlastnú iracionalitu. Ak sa identifikujem s dobrotou, môže byť ťažšie uvedomiť si vlastnú agresivitu. Ak je súčasťou môjho obrazu sila, môžem odmietať slabosť. Ak si zakladám na absolútnej nezávislosti, nemusím vedome pripustiť vlastnú potrebu blízkosti. Tieň preto nevzniká iba potlačením jednotlivých emócií. Vzniká zároveň s formovaním samotného ega. Každé ja som takýto totiž implicitne obsahuje aj a takýto nie som. Osobné nevedomie. Jung rozlišoval medzi osobným a kolektívnym nevedomím. Osobné nevedomie obsahuje psychický materiál súvisiaci s individuálnou životnou skúsenosťou človeka. Patria sem zabudnuté spomienky, potlačené emócie, neprijaté impulzy, konflikty, fantázie či obsah, ktorý nikdy nedosiahol plné vedomie. Tieň je úzko spojený práve s touto oblasťou.
Nie všetko v osobnom nevedomí však automaticky tvorí tieň. Tieň má špecifický vzťah k vedomej identite. Ide najmä o tie obsahy, ktoré ego nechce rozpoznať ako vlastné. Jung to formuloval veľmi presne. Uvedomiť si tieň znamená uznať temné stránky vlastnej osobnosti ako skutočne prítomné. Toto rozlíšenie je zásadné. Človek môže napríklad poznať svoju agresivitu a vedome ju regulovať. V takom prípade agresivita nemusí byť dominantnou súčasťou jeho tieňa. Iný človek môže byť presvedčený, že agresivitu vôbec nemá. Práve vtedy môže táto vlastnosť existovať mimo vedomej identity a prejavovať sa nepriamými spôsobmi. Pre Junga teda nebolo rozhodujúce iba to, aké vlastnosti človek má. Dôležité bolo aj to, aký vzťah k ním má jeho vedomie. Tieň ako protiváha vedomej osobnosti. Jedným zo základných princípov Jungovej psychológie je princíp kompenzácie. Psychika má tendenciu vyvažovať jednostrannosť vedomého postoja. Čím jednostrannejšie sa vedomie orientuje určitým smerom, tým silnejšia môže byť opačná tendencia v nevedomí. Ak človek buduje svoju identitu na extrémnej racionalite, jeho nevedomie môže obsahovať výrazný emocionálny alebo iracionálny materiál. Ak sa vedomá osobnosť snaží byť bezvýhradne morálna, čistá a spoločensky priateľná, nevedomá stránka môže obsahovať práve tie vlastnosti a impulzy, ktoré tento ideál vylúčuje. Tieň preto často pôsobí ako protiklad persóny a vedomého seba poňatia. Nie je to však jednoduchý matematický opak. Neplatí, že láskavý človek má automaticky krutý tieň alebo pokojný človek agresívny tieň. Ide skôr o dynamický vzťah medzi tým, čo človek vedome rozvíja, a tým, čo zostáva mimo jeho vedomej identity. Čím užšia je definícia vlastného ja, tým viac častí psychiky sa môže ocitnúť mimo vedomia. Persona. S tieňom úzko súvisí Jungov pojem persóny. Persona je sociálna tvár človeka. Predstavuje spôsob, akým sa jednotlivec prispôsobuje očakávaniam spoločnosti a požiadavkám svojho prostredia. Každý človek potrebuje určitú persónu. Bez nej by spoločenský život prakticky nefungoval. V rôznych prostrediach vystupujeme v odlišných rolách. Profesionálna rola, rodičovská rola alebo spoločenské správanie predstavujú prirodzené formy adaptácie. Jung však varoval pred príliš silnou identifikáciou s persónou. Ak človek začne veriť, že sociálna rola, ktorú vykonáva, je celou jeho osobnosťou, vytvára sa výrazný rozpor medzi vedomou identitou a nevedomím. Persona potom môže byť dokonale slušná, morálna, úspešná alebo duchovná, zatiaľ čo psychické tendencie, ktoré sa do tohto obrazu nezmestia, zostávajú mimo vedomia. Tieň preto môžeme chápať aj ako určitú protiváhu sociálnej masky. Čím viac sa človek snaží byť tým, čo od neho očakáva jeho prostredie, tým dôležitejšia je otázka. Čo všetko musel zo seba vylúčiť, aby tento obraz dokázal udržať? Potlačenie, vytlačenie a nevedomé obsah. Tieň sa často spája s potláčaním. Treba však rozlišovať medzi vedomým potlačením a nevedomým vytlačením. Človek môže vedome cítiť určitý impuls a rozhodnúť sa podľa neho nekonať. To je normálna funkcia sebakontroly. Psychologický problém vzniká skôr vtedy, keď samotná existencia určitého impulzu začne ohrozovať vedomý obraz človeka o sebe. Vtedy už človek nehovorí: cítim hnev, ale nechcem podľa neho konať. Hovorí: ja sa nehnevám. Rozdiel je zásadný. V prvom prípade
emócia zostáva súčasťou vedomia. V druhom prípade môže byť vytlačená mimo neho. A to, čo sa dostane mimo vedomie, nie je automaticky odstránené. Jung upozorňoval: vôľa môže impulzy ovládať iba čiastočne. Môže ich potlačiť, ale nemôže zmeniť ich prirodzenosť. A to, čo bolo potlačené, sa znovu objaví na inom mieste v zmenenej podobe. A práve tu sa vraciame k jednej z hlavných myšlienok tejto témy. Pretože to, čo v sebe nepoznáš, nezmizne. To, že si niečo neuvedomuješ, znamená iba to, že to nie je pod priamou kontrolou vedomého ega. Autonómia nevedomia. Toto je jeden z najdôležitejších aspektov Jungovej psychológie. Jung nepovažoval nevedomie za pasívny sklad zabudnutých informácií. Vnímal ho ako aktívnu psychickú realitu. Nevedomé obsahy môžu mať určitú mieru autonómie. Človek preto niekedy zažíva situáciu, v ktorej sám sebe nerozumie. Povie niečo, čo povedať nechcel. Reaguje intenzívnejšie, než zodpovedá situácii. Opakovane robí rozhodnutia, o ktorých vie, že mu škodia. Alebo má pocit, ako by som to nebol ja. Samozrejme, nejde o inú osobnosť v doslovnom zmysle. Ide o časť psychiky, ktorú vedomé ego neintegrovalo do svojho seba poňatia. V okamihu, keď takýto obsah vystúpi na povrch, človek môže mať subjektívny pocit odcudzenia od vlastného správania. Práve tu sa ukazuje autonómny charakter nevedomých komplexov a tieňových obsahov. Komplexy. Teória komplexov patrí k základom Jungovej analytickej psychológie. Komplex predstavuje emocionálne nabité zoskupenie psychických obsahov. Môže byť organizované okolo určitého archetypálneho jadra alebo osobnej skúsenosti. Komplexy môžu súvisieť s autoritou, menej cennosťou, rodičmi, odmietnutím, vinou, sexualitou, mocou alebo mnohými ďalšími témami. Keď sa komplex aktivuje, vedomé ego môže dočasne stratiť časť svojej obvyklej kontroly. Človek začne reagovať neprimerane intenzívne. Jeho interpretácia reality sa zúži, objaví sa silná emocionalita. A správanie začne byť ovplyvňované staršími psychickými obsahmi. V takýchto situáciách sa môže prejaviť aj tieň. Nie ako abstraktná filozofická myšlienka, ale ako konkrétna psychická sila, ktorá narúša vedomé seba poňatie. Takéto momenty predstavujú trhlinu vo vedomej identite. Ukazujú, že psychika je širšia než ego. Projekcia ako hlavný mechanizm, jedným z najdôležitejších mechanizmov, prostredníctvom ktorých sa tieň stáva viditeľným, je projekcia. Projekcia znamená, že nevedomý psychický obsah je vnímaný ako vlastnosť vonkajšieho objektu. Človek teda niečo, čo nedokáže rozpoznať ako súčasť vlastnej psychiky, objavuje v druhom človeku. Práve sem veľmi presne zapadá jeden z najznámejších Jungových výrokov. Všetko, čo nás na druhých dráždi, nás môže viesť k pochopeniu seba samých. Túto vetu však nemožno chápať primitívnym spôsobom. Neznamená, že všetko, čo nám na druhých prekáža, je automaticky našou vlastnosťou. Ľudia objektívne klamú, manipulujú, prekračujú hranice a správajú sa agresívne. Jungovská otázka smeruje hlbšie. Prečo určitý človek získava v našom vnútornom svete neprimerane veľké miesto? Prečo nás niektoré vlastnosti nechávajú relatívne chladnými a iné v nás vyvolávajú mimoriadne intenzívnu emocionálnu odozvu? Projekcia neznamená, že vonkajší človek danú vlastnosť vôbec nemá. Často sa určitý skutočný znak druhého človeka stane akoby háčikom, na ktorý sa zavesí oveľa väčší obsah z našej vlastnej psychiky.
Preto môžeme niekoho hodnotiť správne a zároveň naňho projektovať. Jung tento problém vyjadril aj slovami: poznať vlastnú temnotu je najlepší spôsob, ako sa vyrovnať s temnotou druhých ľudí. Stiahnutie projekcie. Jednou z dôležitých úloh individuácie je stiahnutie projekcie. To znamená postupne rozpoznávať, ktoré vlastnosti, očakávania, fantázie alebo konflikty sme nevedome vložili do druhých ľudí. Tento proces býva nepríjemný. Kým je určitá vlastnosť tam vonku, človek môže zachovať svoj pôvodný obraz o sebe. Problém má druhý. Arogantný je druhý. Manipulatívny je druhý. Závislivý je druhý. Potrebuje obdiv druhý. Po stiahnutí projekcie sa však otázka mení. Namiesto prečo je on taký, sa objaví: aký vzťah mám ja sám k tejto vlastnosti? Tým nevzniká povinnosť pripísať si všetky vlastnosti ostatných ľudí. Ide o schopnosť rozlíšiť objektívnu realitu od vlastného nevedomého príspevku. A to je jedna z najťažších úloh psychologického sebapoznania. Negatívny a pozitívny tie. Veľmi rozšíreným omylom je predstava, že tieň obsahuje iba negatívne vlastnosti. Nie je to tak. Do tieňa sa môže dostať všetko, čo vedomá osobnosť nedokázala alebo nesmela zahrnúť do svojej identity. Preto môže tieň obsahovať agresivitu, závisť, krutosť alebo túžbu po moci, ale rovnako môže obsahovať tvorivosť, vitalitu, spontánnosť, odvahu, sexualitu, ambície, vodcovské schopnosti alebo zdravú schopnosť postaviť vlastné potreby na prvé miesto. Jung upozorňoval práve na tento často prehliadaný aspekt. Ak sa na tieň pozrieme bližšie, zistíme, že neobsahuje iba morálne zavrhnutia hodné tendencie, ale aj množstvo dobrých vlastností, normálne inštinkty, primerané reakcie, realistické postrehy či tvorivé impulzy. Tak vzniká to, čo dnes často označujeme ako pozitívny tieň. Človek nemusí odmietnúť svoju silu, pretože je zlá. Mohol ju odmietnúť preto, že bola v jeho prostredí nepriateľná. Nemusel potlačiť svoju tvorivosť, pretože bola patologická. Mohla byť zosmiešňovaná. Nemusel potlačiť svoju asertivitu preto, že bola agresívna. Možno jednoducho vyrastal v prostredí, kde poslušnosť bola odmeňovaná viac než samostatnosť. Tieň preto nie je iba skladom morálne problematických impulzov. Môže byť aj miestom, kde zostala nevyužitá časť životnej energie človeka. Tieň ako morálny problém. Jung považoval stretnutie s tieňom za morálnu úlohu. Nie preto, že by chcel relativizovať dobro a zlo. Práve naopak. Podľa jeho myslenia nemožno hovoriť o skutočnej morálnej zodpovednosti bez uvedomenia vlastnej schopnosti konať deštruktívne. Veľmi silno to vystihuje jeho veta. Človek, ktorý rozpoznal svoj tieň, veľmi dobre vie, že nie je neškodný. Toto je jedna z najnepríjemnejších, ale zároveň najdôležitejších myšlienok celej koncepcie. Poznať vlastný tieň znamená uvedomiť si, že agresivita, závisť, potreba moci, pomsta alebo sebectvo nie sú vlastnosťami nejakého cudzieho druhu ľudí. Patria k možnostiam ľudskej psychiky. Toto poznanie nemá viesť k cynizmu. Má viesť k väčšej zodpovednosti. Človek, ktorý pozná svoju schopnosť manipulovať, môže manipuláciu v sebe rozpoznať skôr. Človek, ktorý pozná vlastnú agresivitu, môže niesť väčšiu zodpovednosť za spôsob, akým s ňou narába. Človek, ktorý vie, že je schopný sebaklamu, je opatrnejší pri absolútnej istote o vlastných motívoch.
Nevedomosť o vlastnom tieni nás nerobí morálnejšími. Robí nás menej vedomými, tieň a zlo. Jung sa otázke zla nevyhýbal. Práve skúsenosti 20. storočia ho viedli k presvedčeniu, že moderný človek nepozná dostatočne hlbiny vlastnej psychiky. Keď človek pripíše všetko zlo iba vonkajšiemu nepriateľovi, vzniká nebezpečná ilúzia vlastnej nevinnosti. Zlo sa potom vždy nachádza tam, v inej skupine, v inom národe, v inej ideológii, v inom náboženstve, v inom človeku. Mechanizmus projekcie môže na kolektívnej úrovni nadobudnúť obrovskú silu. Skupina si vytvorí pozitívny obraz o sebe a všetky nepriateľné vlastnosti premietne na protivníka. Tak vzniká psychologická polarizácia. My sme dobrí, oni sú zlí. My sme racionálni, oni sú nebezpeční. My konáme z morálnych dôvodov, oni z nenávisti. Čím menej si skupina uvedomuje vlastný tieň, tým jednoduchšie môže démonizovať druhých. Kolektívny tieň, hoci pojem tieňa súvisí predovšetkým s individuálnou psychikou, možno hovoriť aj o kolektívnom rozmere tieňa. Spoločnosti, rodiny a kultúry majú svoje normy. Určujú, ktoré vlastnosti sú priateľné a ktoré sa musia potlačiť. To znamená, že tieň človeka nie je formovaný iba jeho individuálnou biografiou. Ovplyvňuje ho aj kultúrne prostredie. Spoločnosť môže idealizovať výkonnosť a potláčať slabosť. Iná kultúra môže idealizovať poslušnosť a potláčať individualitu. Niektoré prostredia môžu potláčať sexualitu. Iné agresivitu, iné smútok, iné závislosť. To, čo sa dostane do tieňa, preto závisí aj od hodnôt prostredia, v ktorom človek vyrastá. Kultúra do určitej miery rozhoduje o tom, ktoré časti ľudskej prirodzenosti môžu byť vedome žité a ktoré musia zostať v skrytosti. Tieň a archetyp. V širšom Jungovom systéme má tieň aj archetypálny rozmer. Tu sa dostávame od osobného nevedomia ku kolektívnemu nevedomiu. Jung chápal archetypy ako univerzálne formy alebo vzorce psychického života. Tieň preto nie je iba súborom osobných potlačených vlastností. Má aj všeobecnejšiu ľudskú dimenziu. V mýtoch, náboženstvách a rozprávkach sa tieň často symbolicky objavuje ako protivník, temný dvojník, démon, nepriateľ alebo postava, ktorá nesie vlastnosti, ktoré hrdina odmieta. Takéto obrazy podľa Junga nevznikajú náhodne. Odrážajú univerzálnu psychologickú skúsenosť. Človek sa potrebuje konfrontovať s tým, čo jeho vedomá identita odmieta. Preto motív zostupu do podsvetia, stretnutia s monštrom alebo boja s temným dvojníkom nachádzame v kultúrach po celom svete. Psychologicky tieto príbehy možno chápať ako obrazy konfrontácie vedomia s nevedomím. Tieň v snoch. Sny mali v Jungovej psychológii mimoriadne dôležité miesto. Jung ich nepovažoval iba za náhodné produkty psychiky. Vnímal ich ako spontánne prejavy nevedomia, ktoré môžu kompenzovať jednostrannosť vedomého postoja. Tieň sa preto môže objavovať v snoch prostredníctvom odpudzujúcich postáv, rivalov, nepriateľov, cudzincov alebo postáv, ktoré vykazujú vlastnosti, ktoré vedomá osobnosť odmieta. Takáto postava však nemusí predstavovať doslovne konkrétneho človeka. Môže symbolizovať psychickú vlastnosť alebo postoj. Jungovská analýza sna sa preto nepýta iba, kto bola tá postava, ale čo táto postava predstavuje v psychike snívajúceho. Aký postoj nesie? Aké vlastnosti má? Čo môže kompenzovať vo vedomom živote? Tieň anima a animus.
V Jungovom systéme tieň predstavuje iba jednu vrstvu procesu, ktorým človek vstupuje do kontaktu s nevedomým. Za konfrontáciou s tieňom nasledujú ďalšie archetypálne štruktúry, medzi nimi anima a animus. V klasickom Jungovom chápaní anima predstavovala vnútorný ženský aspekt mužskej psychiky a animus vnútorný mužský aspekt ženskej psychiky. Moderné interpretácie Jungovej psychológie tieto pojmy často chápu menej striktne biologicky a viac ako symbolické polarity psychiky. Dôležité však je, že Jung považoval konfrontáciu s tieňom za jeden zo zásadných krokov hĺbšieho seba poznania. Človek sa totiž nemôže seriózne zaoberať vyššími alebo spirituálnejšími aspektmi psychiky, ak pritom ignoruje vlastnú agresivitu, závisť, potrebu uznania či mocenské tendencie. Jung, tieň a duchovnosť. Jung mal k náboženstvu a spiritualite veľmi komplexný vzťah. Nepovažoval duchovné skúsenosti automaticky za ilúzie. Zároveň však vedel, že duchovný jazyk môže byť použitý na únik pred psychologickou realitou. Človek sa môže identifikovať s obrazom duchovnej čistoty. Môže sa považovať za osvieteného, vedomého alebo morálne nadradeného. Práve vtedy môže vzniknúť veľmi silný tieň. Ak človek verí, že už nemá hnev, ego, závisť ani potrebu moci, tieto tendencie nemusia zmiznúť. Môžu byť iba odštiepené od vedomej identity. A práve sem patrí jeden z Jungových najsilnejších výrokov. Človek sa nestáva osvieteným tým, že si predstavuje obrazy svetla, ale tým, že si uvedomuje temnotu. Táto veta veľmi presne vystihuje rozdiel medzi idealizovaným obrazom duchovnosti a skutočným sebapoznaním. Psychologická práca nespočíva iba v rozvíjaní toho, čo považujeme za svetlé, dobré a priateľné. Vyžaduje aj konfrontáciu s tým, čo sa do tohto obrazu nezmestí. Inflácia, ego. Jung používal pojem psychická inflácia pre stav, keď sa ego stotožní s obsahom, ktorý ho presahuje. Človek môže nadobudnúť pocit mimoriadnej dôležitosti, výnimočného poznania alebo zvláštneho poslania. Konfrontácia s tieňom pôsobí proti tejto inflácii. Prečo? Pretože človeka núti vidieť vlastné hranice. Ak si uvedomujem, že som schopný seba klamu, nemôžem sa tak ľahko vyhlasovať za absolútne osvieteného. Ak poznám vlastnú potrebu uznania, budem opatrnejší pri predstave, že všetko, čo robím, robím iba pre dobro druhých. Ak poznám vlastnú túžbu pomoci, ľahšie si všimnem, keď sa za slovami o pomoci skrýva potreba kontroly. Tieň tak prináša niečo, čo ego často nechce, pokoru. Tieň a sebaklam. Jedným z najhlbších problémov, ktoré konfrontácia s tieňom odhaľuje, je sebaklam. Človek prirodzene interpretuje svoje konanie spôsobom, ktorý je zlučiteľný s jeho obrazom o sebe. Svoje zlyhania vysvetľuje okolnosťami. Zlyhania druhých ich charakterom. Vlastný hnev spravodlivosťou. Vlastnú kontrolu starostlivosťou. Vlastnú potrebu uznania túžbou pomáhať. Tieň preto nie je iba súborom emócií. Je úzko spojený s otázkou motivácie. Človek často nevie úplne presne, prečo robí to, čo robí. Vedomý dôvod môže byť pravdivý. Ale nemusí byť jediný. Jungovská psychológia preto nepracuje s predstavou dokonale transparentného subjektu. Človek nie je sám sebe úplne známy. Integrácia cieľom analytickej psychológie nie je tieň odstrániť. To by bolo nemožné. Človek nikdy nedosiahne stav úplnej transparentnosti voči vlastnému nevedomiu. Integrácia znamená rozšírenie vedomia. Časti psychiky, ktoré boli predtým úplne odmietané,
sa postupne stávajú rozpoznateľnými. Človek dokáže povedať, aj toto je vo mne. To neznamená, musím podľa toho konať. Práve naopak. Kým je impuls nevedomý, môže konať autonómne. Keď ho rozpoznám, vzniká možnosť voľby. Integrácia agresivity neznamená násilie. Môže znamenať schopnosť brániť hranice. Integrácia sebectva neznamená bezohľadnosť. Môže znamenať uznanie vlastných potrieb. Integrácia túžby pomoci nemusí znamenať ovládanie druhých. Môže viesť k vedomejšiemu vzťahu k autorite, zodpovednosti a vplyvu. Integrácia preto neznamená morálne schválenie každého impulzu. Znamená jeho psychologické priznanie. Tieň a zodpovednosť. Čím viac človek pozná vlastný tieň, tým väčšiu zodpovednosť môže prevziať za vlastné správanie. Ak si uvedomím vlastnú žiarlivosť, musím sa rozhodnúť, čo s ňou urobím. Ak rozpoznám vlastnú potrebu kontroly, nemôžem ju tak ľahko maskovať starostlivosťou. Ak viem, že ma kritika aktivuje pre starý komplex menej cennosti, získavam možnosť odlíšiť minulú skúsenosť od súčasnej situácie. Sebapoznanie teda nie je iba pohodlné pochopenie seba, je aj záväzkom. To, čo si už raz uvedomíš, nemôžeš tak jednoducho vrátiť späť do nevedomia bez určitej formy sebaklamu. Individuácia. Tieň treba chápať v kontexte Jungovho najširšieho konceptu – individuácie. Individuácia je celoživotný proces psychického dozrievania, počas ktorého sa človek stáva viac tým, kým potenciálne je. Nejde o individualizmus ani o seba zdokonaľovanie v modernom zmysle. Individuácia znamená postupnú diferenciáciu a integráciu rôznych častí psychiky. Ego sa učí, že nie je jediným centrom psychického života. Postupne vstupuje do vzťahu s hĺbšími vrstvami nevedomia. Konfrontácia s tieňom je pritom nevyhnutným krokom. Prečo? Pretože človek nemôže dosiahnuť väčšiu celistvosť, ak je jeho identita založená na popieraní veľkej časti vlastnej psychiky. Individuácia preto neznamená stať sa iba lepším, znamená stať sa celistvejším. To zahŕňa vlastnosti, ktoré ego oceňuje, aj tie, ktoré odmieta. Ego a self. Tu sa dostávame k Jungovmu pojmu self. Self predstavuje celok psychiky. Zahŕňa vedomie aj nevedomie. Ego je teda iba časťou self. Proces individuácie možno chápať ako postupné vytváranie vzťahu medzi egom a celistvosťou psychiky. Tieň je v tomto procese prvou vážnou korekciou egocentrického sebapoňatia. Ego si myslí, poznám sám seba. Tieň odpovedá, poznáš iba časť. Ego hovorí, ja som takýto. Tieň ukazuje, si aj tým, čo do tohto obrazu nezapadá. Tým sa vedomá identita nemusí rozpadnúť, môže sa rozšíriť. Celistvosť nie je dokonalosť. Jedna z najdôležitejších myšlienok Jungovej psychológie spočíva v rozdiele medzi dokonalosťou a celistvosťou. Dokonalosť je ideál. Celistvosť zahŕňa protiklady. Človek môže byť láskavý a zároveň schopný hnevu. Silný a zraniteľný. Racionálny a emocionálny. Nezávislý a zároveň potrebujúci vzťahy. Morálny a zároveň schopný zlyhania. Cieľom nie je jeden pól odstrániť. Cieľom je vedieť, že oba existujú. A práve v tomto bode Jung vyslovil nádhernú myšlienku. Kto dokáže súčasne vnímať svoj tieň aj svoje svetlo, vidí sám seba z dvoch strán.
A ešte výraznejšie. Konfrontovať človeka s jeho tieňom znamená ukázať mu jeho vlastné svetlo. Práve preto integrácia tieňa nie je cestou k temnote. Je cestou k celistvosti. Prečo je tieň taký nepríjemný? Stretnutie s tieňom ohrozuje idealizovaný obraz ega. Každý človek potrebuje určitú mieru pozitívnej identity. Potrebujeme veriť, že sme relatívne dobrí, rozumní a konzistentní. Tieň však túto konzistenciu narúša. Ukazuje rozpory. Rozdiel medzi tým, čo hlásame, a tým, čo robíme. Rozdiel medzi vedomou motiváciou a skrytým záujmom. Rozdiel medzi obrazom, ktorý ukazujeme svetu, a tým, čo cítime. Preto môže byť skutočné sebapoznanie bolestivé. Nie preto, že človek v sebe nevyhnutne objaví niečo strašné, ale preto, že stratí určitú jednoduchosť. Už nemôže tak ľahko povedať: ja som dobrý a problém sú ostatní. Psychologická realita sa stáva komplexnejšou. Tieň a slobodná vôľa. Jungov koncept tieňa vedie aj k otázke slobody. Ako slobodný je človek, ktorý nepozná vlastné motivácie? Ak ma vedie nevedomý komplex a ja ho považujem za racionálne rozhodnutie, som skutočne slobodný? Ak do druhého človeka projektujem vlastné nevedomé obsahy a som presvedčený, že iba vidím pravdu, nakoľko reagujem na realitu a nakoľko na vlastnú psychiku. Uvedomenie tieňa preto rozširuje priestor slobody. Nie tým, že odstráni nevedomie, ale tým, že znižuje jeho absolútnu autonómiu. Čím viac poznám svoje vzorce, tým väčšiu možnosť mám rozhodnúť sa, či ich budem nasledovať. Tieň nemožno úplne odstrániť. Je dôležité zdôrazniť, že integrácia tieňa nikdy nie je dokončená raz a navždy. Psychika sa vyvíja. Život prináša nové situácie. Menia sa naše role. S pribúdajúcim vekom vznikajú nové konflikty. Vlastnosti, ktoré boli 10 ročia neaktívne, sa môžu objaviť v nových podmienkach. Človek preto nemôže jednoducho povedať: svoj tieň som už vyriešil. Tieň nie je úloha, ktorú človek jedného dňa dokončí. Je to trvalá vlastnosť vzťahu medzi vedomým a nevedomým. Vždy bude existovať niečo, čo o sebe ešte nevieme. Najhlbší paradox tie ja. Čím viac sa človek snaží dokázať, že určitú vlastnosť nemá, tým zaujímavejšia môže byť táto vlastnosť z psychologického hľadiska. Nie preto, že každý morálny človek je tajne nemorálny. Ani preto, že každá odmietnutá vlastnosť musí byť skrytým prianím. Takéto zjednodušenie by bolo nesprávne. Ide o niečo jemnejšie. Silná potreba absolútne sa dištancovať od určitej ľudskej vlastnosti môže naznačovať, že vedomá identita potrebuje túto hranicu veľmi pevne chrániť. A tam, kde ego potrebuje niečo mimoriadne silno vylúčiť, stojí za to skúmať, čo sa nachádza za touto hranicou. Čo teda znamená poznať svoj tieň? Poznať tieň znamená vybudovať realistickejší vzťah k vlastnej psychike. Uvedomiť si, že ľudské motivácie nie sú vždy čisté. Že vedomie nie je úplným pánom vlastného domu. Že človek dokáže sám pred sebou skrývať vlastné zámery. Že naše reakcie na druhých ľudí môžu obsahovať kus nás samých. Že morálna zodpovednosť nezačína tvrdením ja by som nikdy, ale otázkou, čoho som ako človek schopný a ako s tým naložím. Neznamená to zostaviť zoznam vlastných chýb. Neznamená to nenávidieť sa. Neznamená to presvedčiť sa, že všetky negatívne vlastnosti sveta sú vlastne naše projekcie.
A neznamená to ani ospravedlniť každé vlastné správanie slovami: to je môj tieň. Záver. Jungov tieň nie je iba temná časť osobnosti. Je dôsledkom toho, že ľudské vedomie je obmedzené a že každý obraz, ktorý o sebe vytvoríme, je iba čiastočný. Tieň obsahuje to, čo bolo vylúčené, to, čo nebolo prijaté, to, čo nezodpovedalo našej identite. Niekedy ide o agresivitu, závisť alebo túžbu pomoci. Inokedy o schopnosť povedať nie, byť tvorivý, ambiciózny alebo slobodný. Tieň sa môže prejavovať prostredníctvom projekcie. Komplexov, snov, iracionálnych reakcií, opakujúcich sa vzorcov, silných antipatií. Aj fascinácie druhými ľuďmi. A práve preto platí. Pretože to, čo v sebe nepoznáš, nezmizne. Nevedomý obsah nepotrebuje naše vedomé uznanie na to, aby existoval. Môžeme niečo popierať celé 10 ročia a napriek tomu to môže ovplyvňovať náš život. Môžeme sa považovať za úplne racionálnych a byť vedení nevedomým komplexom. Môžeme byť presvedčení o vlastnej morálnej čistote a nevidieť spôsob, akým zraňujeme druhých. Môžeme hovoriť o láske a pritom nepoznávať vlastnú potrebu kontroly. Môžeme hovoriť o slobode a nevidieť vlastný strach. Pre Junga preto cesta k seba poznaniu neviedla iba smerom k svetlu. Viedla aj k tomu, čo človek nechcel vidieť. Nie preto, aby sa stal temnejším, ale preto, aby sa stal celistvejším. Človek, ktorý pozná iba svoje svetlé stránky, nepozná sám seba. Pozná iba časť seba, ktorú dokázal prijať. A človek, ktorý začne rozpoznávať aj svoj tieň, postupne prestáva potrebovať predstavu vlastnej dokonalosti. Namiesto nej získava niečo hodnotnejšie. Vedomie, zodpovednosť, pokoru a väčšiu slobodu voči silám, ktoré ho dovtedy ovplyvňovali bez toho, aby o nich vedel. Možno práve preto je stretnutie s tieňom jedným z prvých skutočne vážnych krokov na ceste individuácie. Nie je príjemné, nie je romantické. A často vôbec nezodpovedá modernému obrazu sebarozvoja ako neustáleho budovania lepšej verzie seba. Jungova otázka je oveľa náročnejšia. Nie, ako sa môžem stať dokonalejším človekom. Ale koľko zo seba som musel odmietnúť, aby som sa mohol stať človekom, za ktorého sa dnes považujem. A ešte jedna. Kto by som bol, keby som už nemusel predstierať, že tieto časti vo mne neexistujú? Práca s tieňom sa nezačína jeho odstránením, začína sa jeho rozpoznaním. Pretože to, čo v sebe nepoznáš, nezmizne. Ale to, čo dokážeš uvidieť, už nemusí riadiť tvoj život z temnoty. A možno práve tu najlepšie zapadajú Jungove slová. Konfrontovať človeka s jeho tieňom znamená ukázať mu jeho vlastné svetlo.